Nazdar, nazdar, vítaj kopačkové, vítaj pri ďalšom unboxingovom videu. Tentokrát to budú kopačky, do ktorých som sa zamiloval, o ktorých som často básnil na svojom Instagramovom profile Kopackovo, takže ak ešte nemáš odber, tak dole nájdeš link. Aby som bol konkrétny, Adidas Predator Edge .3, prevedení LLFG. Tie kopačky sa nachádzajú práve tejto recyklovateľnej krabici. Nie je zlá. A poďme ich teda vybrať. Vnútri nájdeš kopačky a už len kopec papierov. Recyklovateľných papierov. Takže toto je najnovšia generácia Predatoriek a najnovšia kolekcia s názvom Sapphire Edge, ktorá je samozrejme do takej modrej farby. Určite ma zaujíma tvoj názor, takže ak sa ti páčia, nezabudni hodiť dole like a pokiaľ tam bude dostatočný počet lajkov, tak toto bude model, ktorý budúci týždeň aj vyskúšam. Takže model vyzerá nasledovne. Čo povedať k tomuto modelu, začnem asi cenovkou, začínajú od 100 eur, samozrejme už so zľavým kódom Kopackovo ich dokážeš kúpiť lacnejšie. A k dispozícii na Eleven Team Sport sú práve v tomto modrom prevedení, alebo v tomto čiernom, ktoré sa mi asi vľúbi trošku viac. Tie vyzerajú takto, kombinácia čiernej a bielej. So štuplami, samozrejme modré, safír. Späť k tomuto modrému modelu. Tento model je pokrytý syntetikou, ako to u tej tretej triede samozrejme býva. Ja mám teda prevedenie LL, čiže je to Lace Less, čiže bezšnúrková verzia. Vstup do tej kopačky nie je nejaký extra problematický a viac menej dovolím si tvrdiť, že toto môže byť taká univerzálna kopačka. Mne osobne s hrubým nartom nerobí absolútne žiadny problém. Možno tie prvotné obutia budú trošku zložitejšie, pretože ten materiál je ešte taký tuhý. Ako náhle tie kopačky budeš používať častejšie, tak tá kopačka aj celkovo ten gumičkový systém sa prispôsobí tvaru tvojej nohy. Časté otázky, či sa tá gumička nejako extra nerozťahá, nebude ti tam noha plávať, nemusíš sa obávať. Za mňa myslím si, že tá gumička vydrží dlhšie ako aj samotný produkt. Pokiaľ by si sa stále bál práve tohto Lace-Less systému, stačí ísť klasicky do šnurkovacieho a myslím, že cenovkou sa hýbe rovnako. Ešte sa vrátim späť k tomu povrchu a ten je tvorený práve takýmito lineami a už to nie je tie gumené výstupky, ktoré si mohol nájsť u predchádzajúcich generáciách. Avšak u tejto tretej triedy to nie je až také výrazné ako u tej prvej. Ja vám to ukážem. Toto je prvá trieda a toto je tá tretia trieda. Ale ako nemusíš sa báť, tak guma tam cítiť je. Avšak nie je to také výrazné. Ak sa pozriem donútra, je tu klasická vložka, ktorá nie je odnímateľná. Je tu aj nápis End Plastic Waste, že koniec plastovému odpadu. Takže tento celý model sa nesie v takom eco móde. A ak sa posuniem na tú podrážku, znova je to klasická podrážka Predator. A v tomto prípade je to FG verzia, čiže určená na prírodný trávnik. Tvar tej podrážky pripomína práve ten safír. A táto kopačka je určená hlavne pre tých, ktorí robia časté prudké zmeny smerov a vyžadujú presnosť. Tomu by mali dopomáhať práve tieto zone skin, alebo teda gumené výstupky. Je to niečo podobné ako u napríklad Phantom GT alebo Puma Future. Takže toľko v skratke o tomto modeli Adidas Predator. Ak máš otázky, samozrejme smeruj ich dole do komentára, pokiaľ si nevieš vybrať ten správny model. A napíš mi na môj Instagramový profil Kopackovo. Rád ti pomôžem, poradím a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa maj. Čus!